Dobrý deň, dámy a pánové. A ako si môžete všimnúť, niekedy v Bravo Stars, keď tu napôjdeme do hry, máme takéto mapky, napríklad ako tento solo, ktoré sa volá Hide and Seek, a rozhodol som sa, že dneska si zoberiem Shadea a idem to natočiť videjko s Shadeom. Ale pozrieme sa rovno, krásna naša obrazovka s Taijom, ako by to povedal hráč Brawl Areny. Je tam aj druhý Shade a v tejto hre ide v podstate, že tam sa rozbehneš a musíš sa ich schovávať a ešte tu nazberaš. A jeden si nazbiera tie všetky power cubeky a ide ich hľadať, kámo. To je mega dobrá hra. Kámo, poďme do Edgarovi, bum! No tak to som vyloženie do... Kámo, to som tak pokazil, lebo... Fakt, teraz som to úplne pokazil. Ale inak... O chvíľku vyjde aj videjko z Colette Challenge, pretože už bude o chvíľku Colette Challenge končí, to znamená, že ja rýchlo natočím videjko z Colette Challenge predtým, než skončí a dúfam, že to vyhrám. Ale veľmi malá pravdepodobnosť, ale lebo už mám iba jednu prehru, si môžem dovoliť, ale to nevadí. Teraz som troška zobral tých pár cubov, kam on mňa zabije ten Angelo, to mi nehovor. Ne, kam on sa nevie trafiť. Inak by sme ho mohli zasnajpiť. Ne, kamo, ja to tu neudržujem, videl len tak... Je to taký troška blbec, by sa dalo povedať. Áno, toto som vlastne potreboval, aby ten Shade išiel na nich. Inak keď ste nevideli videjko, kde som získal Shadea, teda konkrétne tento skin na Shadea, tak si ho rozhodne chodite pozrieť. Ježišmaria, teraz ma skoro ten Angel zabil. Jak mi vysvetlíte, jak to ten Dog vedel ma zabiť, veď? Co to je? Ja reálne toto videjko neskončí, dokým nevyhrám. Bo to sa inak nedá. Ale pridali na načítaciu obrazovku Edgara, kamo. A teraz samozrejme koho iného si dať než Edgara a Lily. Ja ešte zo pár nazbieram. Ne, tá Lily ide sem, to mi nehovor. Ja nič nestihnem zobrať. Tak niečo stihnem a rýchlo strhám. Ja sa tam nejako nezmestil, tak som rýchlo... Tá Sandina! Aha, ja som myslel, že on zabilo tú Lily. Tá Sandy zabila tú Lily, pak poďme. BUM! Tá Lily išla tam hore, kámo, ale... Už tu nikto není, lebo ja idem teraz, vidíte, tým kruhom, mne to symbolizuje. Ale kámo, ne, vlastne poďme hore, pretože ja potom to nemám ako šancu obísť. Krásny pinček. Ne, ja som to chcel nafejkovať, že sa tam pôjdem odraziť. A tam sú ešte aj healovacie veci. Akože ten, kto robil túto mapu tak dobre. Showdown! Poďme tú Lilinu zabiť, poď... Ale kamo je... Ne, vlastne. Ale ona má strašne veľa powerov. To nedám. No kde je? What the hell? Ona niekam zdrhla... Ja som vedel, že to je, Ja sa rýchlo jumpnem. Ne, ona je tu! Kamo, som vedel, že tam bude. Tak viete čo? Ale keď oni skúšajú, tak aj ja skúsim si dať Edgara, ale musím ísť, kde je. I could do this if I wanted to. Edgary, teda našťastie nestrácame trofeje, takže nevadí, ale... Kamo, keď si všetci dajú Edgara, tak aj ja si dám Edgara. A inak, kľudne si... Pozrite aj ďalšie videjka, napríklad, kde som hral tú Bravo Arena Challenge, teda Colette Challenge, ale hral sa tam Bravo Arena. Ne, ja som sa odjumpol. A teraz neviem chodiť po vode, takže musím ísť rýchlo vrátiť. Poďme, skáčeme, bum, máme česky a teraz zavieme ešte Bera, poď. Kamo, ne, prečo ma to zamrazilo? What? Kam sa portla tá Lilina, čo? Ona zomrela, alebo čo? Nikto nevie. No, ne, zabiež ma. Kamo, what is this? Tu nám to proste z ničoho nič. Ja som proste išiel a som zastal teraz. Neviem skúsiť, aké sú to odrážovače. To bol Spike, keď sa nemýlim. Takže tu je ďalší jumper. Poďme aj tu na. Tam bola tá šelina, come on. Poďme za ňou. Na jumper.
Ešte tu je jeden, tak tých jumperov je dosť veľa, ale nie je tá mapa ani symetrická podľa mňa. Takže vyzerá to, že to robil úplne náhodne ten človek, ale dobre to vyzerá. Moja taktika bola chvíľku, že tu budem skákať, tak aby sa odhalilo to, čo je podo mňou. Tu je tá šovina, poď skáčeme, bum bum. Ne, už je skoro tam, ale ešte hlavne, aby mňa nezabila, ty vole. Tu je, bum, skáčeme, bum, yes! Je to tam, máme to. Kámo, ja som nechápem, prečo som nevedel vyhrať. Ale aj questy nám to plní, takže to je dobré. Môžeme si otvoriť asi, hej, tu máme Stardrop, tak to bude rare, no nevadí, čo tam bude 50 coinov. Inak už mám skoro kazeno, skoro nie, ale tak šetrím si. Tak, toto bylo pre toto videjko všetko. Keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Majte sa, čus!